Štvrtého sme mali včera. Dneska máme teda 5. Ideme sa pozrieť. Peťka je tuto. Let's see what's inside. To je... na nechty. Not bad. Dobré ránko. Dneska som mala v adventnom kalendári túto brúsku na nechty. A tiež som mala asi v adventnom kalendári niekoho, kto ma bude teda iritovať, pretože momentálne teraz na Instagrame ma začal otravovať jeden tzv. YouTuber / Instagramer s tým, že mi dokáže pomôcť, ako teda zmonetizovať kanál. Pričom nie som až taká tupá, hej. Viem veľmi dobre, že potrebujem jednoducho aktívnych ľudí, ktorí budú teda sledovať moje videá, že mi budú zbierať watch time a že mi budú odoberať kanál a že mi budú komentovať, lajkovať. Po prípade hocičo, jednoducho len, aby som nazbierala dačo a že by sa mi teda zmonetizoval kanál. A ja zase nie som taký typ, že by som do každého huckala, že urob toto, urob toto, urob toto, urob toto. Hej, keď jednoducho takto a on mi jednoducho, že on mi dokáže pomôcť s tým, aby mi zmonetizovali kanál. What? Akože čo? A ak mi teda chce mi pomôcť ako zmonetizovať kanál, tak nech mi šeruje on, alebo nech mi lajkne on, alebo komentuje, alebo nech mi teda pozerá moje videá celé a nie iba nejaké tie minútky. Akože, keď je taký múdry, to nech to spraví, nie? A nie, aby ma ešte mňa školil, že čo teda vlastne potrebujem. Pričom ja veľmi dobre viem, že čo potrebujem, hej? Akože... Zbožňujem taký fakt ľudí, ktorí sa snažíte poučovať, pritom mohli by prebrať iniciatívu a spraviť to sami, nie? Predsa. Či?